Dobré ránko, felas. Ruky na troch, celkom zničené po včerajšku a cítim sa extrémne chorý. Poviem ma chytené hrdlo a nádchu, neviem, či asi z tej klímy, alebo čo, tu sa človek potí a zároveň sa úplne chladí. Je to hrozné, ale nevadí. Máme po 10. za hoďku máme surf, dúfam, že nás to nakopne. A potom čilec a spoznávanie pláží. Máme za sebou hektické ráno v podaní Jurešovej režie. Tento chalan, keď stresuje... Treba povedať, že odjebal som platobnú kartu. Včera, takže to ma trošku nakrklo. Áno. Neviem, kde je, takže nezablokoval som si ju, ale dal som si iba že limity. A dneska ráno som nevedel nájsť pas. Takže bol tam výbuch. Ty vole. Mám doprane vidieť tohto chalana nervózneho. Tak kebyže vyťahujem v ten moment telefón, tak mi hneď asi z princípu jedna letí. Toto ti chutí? Ani moc ne. Fuj. Tá papaja je hnusná. Je úplne hnusná, ty kokos. Strašne tomu niečo chýba. No ale ideme sa ukloniť a schladiť, naštartovať deň pekne surfíkom. To sme si teda fakt dali ideálne jedlo pred surfom. No a čo? Jureš má druhú lekciu a rozhodol sa, že už nepotrebuje inštruktora, že to dá sám. To je absolútne prirodzený talent ten chalan na surf. Som vedavý, či bude vedieť vyčíhať vlnu. Teraz tam číha, striehne, či okolití ľudia pôjdu na vlnu. Ja tuto čakám na inštruktora, zatiaľ ešte vysvetľuje týpkovi veci. Jureš sa už takticky priblížil k ostatným surferom, aby to vedel vyčíhať. Stále čaká na svoju príležitosť, kedy môže prejaviť svoj talent. No Jureš zatiaľ už tam je asi 10-15 minút a zatiaľ nemá šťastie na vlnu, chalan. Držíme mu palce. Ej. Zase nič. On si tam došiel iba poležať, chalan. No decka, teraz ide vlna a on spí. On tam spí. To je blázen. No ale teraz sa pripravuje na svoj prvý výpad a aj. No nič, opúšťam Jureška, idem už aj ja do vody. Tyhle, tak toto bola extrémne výživná session. Jak sa ti to ľúbilo? Že som sa skoro vôbec nepostavil. Nevedel si chytiť vlnu. No a na to treba ešte inštruktorov. A je to strašne náročné, ty kokos, hodina a pol a neviem, jak bude vyzerať priebeh tohto dňa ešte energicky. Takto krásne po surfíku ešte drinčík jeden, dobré jedielko, dáme chilík, dokončím vlog prvý s tebou a pojeme kúknuť pláže. A to je bowl? No. A trošku nejaký taký iný. Ja som si myslel, že si dávam laxu. Akože polievku. Ukáž toto. Mňam, tie bole. Dobre to je. Čípos. Ale výborné, fakt. No, dali sme si ešte drinčiky a tento je extrémne naložený. Ale toto je naloženka. To je strašná chuť. Toto je taký priemerný, čo to je, papajový alebo nejaký zase. Ale hen, toto je naloženka. Tá límetka, ty kokos, masaker. Neskôrší obedík máme za sebou, akurát zapadá slnko a chceme pozrieť ešte jednu pláž, ktorá sa volá Kola Beach. Patrí tu medzi najkrajšie pláže. Je mŕtva? Není mŕtva? Neviem. No sme tu zatiaľ len hore. Hej? Áne? Čo títo ľudia tu hore? Kokos, koľko tu je ľudí? No prišli sme na Kola Beach a akože je tu mŕte ľudí. Kokos, naposledy, čo sme tu boli s frajerkou, tak to bolo fakt, že minimum. Je vidieť, že je sezóna. Tam je taký kanál, no. Chceš to dať? Takže toto je hodne... Pozri sa, koľko je tu tých ľudí. No však to je totálna atrakcia. Ty kokos. Tam je narváno. No v tejto časti už je menej ľudí a je to tu dokonalé, ty kokos. Úplný čilec, krásna pláž, krásne palmy, západík slnko za chvíľku. Výborný deň. Opäť znova raz. Čo si tu dal? No prišli sme na večeru zase do Reši, kde sme boli na obede zest. Lebo tieto drinky sú mocné. Ty máš čo? Cestovinky? Pesto? Dobre? Zatiaľ dobre. Ja som si dal burítko z guacamole. A tu akurát dokončujem prvý vlog s Jureškom. Čiže snad sa vám ľúbil tento chlapec. Nechce si chutnať. Nejaký telovitka. Kde
Čo si blázen? Ty máš na polky nohy, ty. Tebe zhoreli nohy, alebo ja neviem, ty máš. Dnes sa presúvame z juhu na sever. Cesto bude trvať nejaké 3 hodiny. Chceme tam ešte čeknúť jednu pláž a potom večer letíme späť do Bangalore. Extrémny hit je dneska, totálny hit. Idete 20 metrov a už ste hotoví. Keby som vyliezol zo sprchy. Totál, čak. Ideme sa zase schladiť do zeštu. Dajem ti príjemnú chuť, je to dobré. Také svieže. No, dorazili sme na Vagator Beach. Nakoniec sa cesta trvala ledva 2 hodiny. Jurečko si ju prespal, ale je tu taký výpek. Spálilo nohu asi. Cez sklo, alebo čo pustili auto. Je tu strašný výpek, strašný. No to je slabotka. Čakal som viac, bráško. Felas, tu je tak neuveriteľné horko, že toto som už extrémne dlho nesl, že musel sa presať, lebo tá košela už bola okamžite mokrá a mám spálené ruky, tak si dal dlhý rukav, ty kokos. Masakrálne teplo tu je. Jureš tu už má obchodníčky. Ide nakupovať na hrdelníčky. Koľko to stojí? Koľko potrebuješ? 500 asi jednu. 500? Bereš ich koľko? Berem ich 4. Kráva vegetariánka. Brácho, sorry, trochu som to dojebal. Rezorty pre bohatých Rusov. Ty koko, Jimmy, čo je? To čo je? Tu reálne, kámo, také teplo som ešte nezažil v Indii, čo teraz tu je. Normálne mi, že pot ide do očí, je to nepríjemné. Pôjdeme na tú najkomerčnejšiu pláž a dáme si tam proste... Komerčnejšie ako táto? Jo. Pôjdeme tam, kam som si myslel, že pôvodne sme mali ísť. Ale tam pláž sa volala trošku ináč, ona sa volala Baga Beach. My sme išli na Vagator Beach. Čiže 20 minút na sveta. No, sme tu. A tu v noci na tejto ulici toto akože extrémne žije. Tu sú bary, kde je veľa Rusov a alkohol tu tečie potokom. Jurko tiež sa teší. Jurko tiež tečie. No Jurko, podarilo sa na to doraziť na túto pláž do nejakého podničku. Sme na najkomerčnejšej pláži v severnej časti Goa. A majú tu extrémne lacné drinky. Pivo, toto stojí €60, dajme tomu. V Bangalore stojí 6 eur, ty vole. Neviem, to je iný štát, iné pravidla, iná politika. Podotkol by som, že Jurko pije vodičku. A teraz si dal výklus. Tuto už má jedno mochítko poctivé za sebou. To je strop, že chalani si sem doniesli vlastný reprák do podniku a už tam kalia. Už jedu. Teraz nám sú ešte zášky. Tu ešte Holi festival funguje. Už sme sa rozhodli ísť na letisko trošku skôr, lebo máme tam nejaké problémy s check-inom a nie sme si istí, či dneska vôbec letíme ešte domov. A máme backup plán. Ak sa to nepodarí, tak jednoducho si tu bukneme ubytko, kúpime na zajtra letenku a ideme kaliť. Pretože je tu lacná kalba, že Jurko? Pivečko. No všetko, v podstate. Pivečko to je veľmi lacné. Uvidíme, ak sa nám to podarí vyhastoviť na letisku. Ale hezky to tady maj. Skrillex, či čo? Bráško, tu jaká vôňa, to ani doma tak nevoní. Čo si blázen, tu úplne cíti novotu. Až sa tu normálne začínam cítiť špinavý. Tak prečo sme to mali, prešli sme, letíme domov. Aj keď, akože... Nevadil by som nasratý, keby sme tu ostali. Lebo oslaviť tu Holi festival ako je tiež dobrý plán. Je tu couple day, ty kokos, ale fakt to tu majú pekné, brácho. Tento barík je jedna pohádka. Džorke, vyber nám reštiku nejaké chutnučké jedlo a ukončíme to už. Kokos, neviem. Takáto je ponuka. 6, 7, 8 eur menúčko.
Všade uvádzajú ceny bez dane a vždycky to je viac než čakáte. Čiže nás to vyšlo 7 €. Vždycky, že to prekvapí aj daňové priznanie. Presne tak. No rozhodujeme sa, že končíme túto dovolenku prasačinou, vyskúšame KFCčko Indii. Som zvedavý, či to bude šípať, jak všetko ostatné. Takto vyzerá burger. Celkom dosť chaboty, ale musím povedať, však tam nič není. To sú nejaké zdachlé kuracinky, ďalšie krídelka, alebo čo to je? A nápoj dosť malý, ty vole. Neviem, či takto býva aj v KFCčku normálne, ale akože celkom malý, ne? Keď si to porovná s McDonaldom, tak také, no. No, skúsim s tým poposovať. No, hamiky. Čo? Štípe? Pohode? Normálna chuť, jak u nás? Abo je... Normálne? Jaký kontrolček, tak ako. Čiže dobrý? Klasika, hej, jak u nás. Nie je to špeciálne ničím. Bacho, ja som nikdy na Slovensku nedol KFC, takže ja neviem, jak to chutí. Okay. No, chutí to úplne takisto, jak u nás. Čiže tu není žiadny rozdiel, nejak v McDonalde. Z McDonalda sa to nedá porovnať. Ja nie som moc fanúčik KFCčka, ale trošku to začína štípať, bráško. Trošku to začína štípať. Tak predsa len to je štíplavé. Trošku to tam má víc. Trošku to tam je. To by nebola India, ty vole. Takže pohode, no. Takže štípe, to splnilo. Ja, žolgurt, ešte sme ochutnali aj tieto krídielka, ale ja nemám rád kuracie krídla. Vôbec to neviem, takže toto není pre mňa. Kde sa podiela tá tvoja forma, čo si hovoril v prvom logu, že za 3 týždne, už sú to 3 týždne. Ako to hodnotíš? Hnus. Ne? Ale splnil to, čo mal. Mne to kura v tom burgeri celkom chutilo. A hranolky sú také biedne, také fádne. Nič moc. No a tuto ideme zakončiť náš trip do anglického baríku, kde sú nádherné svetlá z bicích. Tu sme sa vrátili späť do bangalorskej reality, kde pivečka pekných 8 €. A to bude predpokladám, že 330 iba. Tak na ukončenie výletu všetko dobré, brácho, bolo to pekné. Ochutnaj, to pivo nevyzerá vôbec lákavo. Je nejaká limonáda. OK, fellas, tak to bol náš víkendík v Goe, kde sme v podstate moc toho nerobili, iba chillovali a užívali, to bol hlavný cieľ. Díky moc, že ste sledovali, ak sa vám bude to chcieť niekomu posunúť ďalej, budem veľmi rád. Užívajte, majte sa pekne, vidíme sa next time.